Posledným dnešným príspevkom, ktorom si predvedieme, ako môžu elektronické služby, pevne verím, že uľahčovať život a fungovanie inštitúcií, a je príspevok z oblasti samosprávy. Takže nech sa páči, namiesto pána Furdu je to dnes pán Štefan Mesároš. Ďakujem za slovo. Dobrý deň. Áno, sme tam. Ja by som vám rád porozprával pár slov o konkrétnom projekte v rámci opisu prioritnej osy 1. To je v podstate vývoj a nasadenie elektronických služieb pre úradníc Trenského samosprávneho kraja. Tento projekt realizujú dve firmy, čo je DVC Slovakia a Mikrokomp. Ja som tu zástupca za spoločnosť Mikrokomp a mám na starosti tento projekt. Rád by som vám porozprával pár vecí alebo pár slov o nejakej východiskovej situácii, čo vlastne, ako fungovali služby úradu NSK pred projektom. Dá sa povedať, že to je vlastne súčasná situácia, pretože projekt ešte nie je nasadený. Poviem pár slov o hardwareovej a softwareovej architektúre, takže aj pár technických informácií. Ďalej, čo bude cieľom projektu, kam smerujeme, kedy sme začali, ako pokračujeme a čo sú vlastne tie ďalšie kroky, a pár slov o nejakých výzvach, s ktorými sa musíme vysporiadať počas projektu. Služby úradu Nitrianskeho samosprávneho kraja sú využívané občanmi, a tým myslím aj podnikateľov, ktoré vyžadujú, využívanie týchto služieb vyžaduje osobnú, niekedy aj opakovanú návštevu úradu. Táto návšteva je obmedzená len na úradné hodiny. Je tam proste neefektívne spracovanie žiadosti, ktoré je zdlhavé. Prístup službám takisto je buď priamo telefonicky na úrade, alebo samozrejme na nejakom portále súčasnom. Zdlhavé, alebo dalo by sa povedať také, ten súčasný stav také problematické je aj doplňanie požadovaných informácií v prípade, ak tá podaná žiadosť neobsahuje všetky prílohy, alebo je potrebné viac chodiť po úradoch. Ciele pre občanov sú v podstate znížiť túto potrebu návštevu úradu s elektronizovaním služieb, takisto rozšírenie dostupnosti služieb nielen na úradné hodiny, ale v rámci prístupu na internet aj mimo úradných hodín. Vyžiadavanie doplňujúcich informácií takisto by malo byť zrýchlené tým, že referent bude komunikovať elektronicky, a takisto veľa informácií, ktoré informačný systém bude už obsahovať, ako napríklad výpisy z registrov, ten daný občan už nebude musieť dokladať. Elektronizáciou týchto služieb dá sa povedať, že sledujeme aj nejaké zlepšenie v práci referentov úradu Nitrianskeho samosprávneho kraja, s tým, že zefektívne sa samozrejme komunikácia, zefektívne sa zautomatizuje sa zdieľanie informácií, aj vybavovanie samotných žiadostí. Čo sa týka technických cieľov, zmodernizovanie hardwareového vybavenia, tým, aby sme vedeli sa efektívne naintegrovať aj na externé systémy, zlepšenia komunikácie, zefektívniť monitorovanie štruktúry, takisto vytvorenie nového portálu, ktorý bude obsahovať viacej informácií a bude poskytovať vlastne tie služby, ktoré sú potrebné na vyplňanie žiadosti a komunikáciu s úradom. Deje sa to prostredníctvom tzv. E-government služieb, ktoré sú rozdelené podľa nejakých úsekov správy, sú rozdelené na vstupno-výstupné služby a sú rozdelené alebo kategorizované aj podľa transakčnosti. Týchto služieb je 74. Príklad niektorých služieb v rámci cestovného ruchu, v rámci poskytovania sociálnej starostlivosti, ako napríklad podávanie žiadosti na otvorenie lekárne, schvaľovanie ordinačných hodín, nahlasovanie problémov na cestách, a týchto služieb je 74 a všetky budú vlastne elektronické. Čo sa týka úrovne a transakčnostných služieb, sú rozdelené do takých štyroch kategórií podľa úrovní. Najpočetnejšou sú, to je tá modrá časť, sú služby úrovne 4, tzv. Transakčné služby, čo vlastne znamená, že týchto 39 služieb je vstupno-výstupných.
A špecifikácia tej úrovne je taká, že občan bude vedieť danú žiadosť, respektíve danú službu vyriešiť plne elektronicky. To znamená od podania žiadosti, komunikácie s úradom až po nejaké dostanie vyrozumenia alebo obdržanie rozhodnutia priamo z úradu. Sú tam informačné služby, to sú služby, ktoré budú zavesené na portály. V princípe ide o služby, kde je jednosmerná komunikácia, to znamená, občan potrebuje nejakú informáciu, tak si ju dohľada na stránke. Budeme mať jednu jedinú službu úrovne 5, čo je proaktívna. To znamená služba, ktorá bude sama generovať automaticky nejaké výstupy z úradu, a to je konkrétne služba platenie pokut. Čo sa týka technickej architektúry, riešime dve lokality na zabezpečenie vysokej dostupnosti, čo bola jedna požiadavka projektu. Riešenie je navrhnuté ako modulárne, plne rozširovateľné. Zabezpečujeme tri prostredia, jedno je produkčné samozrejme, školiace a testovacie, a vlastne technická architektúra je založená na plne virtualizovanom prostredí. A infraštruktúra je založená na Microsoft platforme, od serverov cez SQL server až po System Center na monitoring, a s touto infraštruktúrou sme vyhrali Microsoft Industry Award za rok 2013. Čo sa týka logickej architektúry, v princípe rozlišujeme tri také časti. Jedna časť je frontend, ktorý je prístupný priamo pre obyvateľov alebo pre prístup zvonku. Na front office alebo frontende je infoportál a samotné služby na vytvorenie podania. To znamená, že po nalogovaní do infoportálu, po overení identity cez UPVS IAM modul, občan vie vyplniť formulár, a ten formulár ho bude viesť cez povinné položky, povinné prílohy, a tie prílohy sa vlastne pridajú k podaniu, podpíšu sa zaručeným podpisom a pošlú sa ďalej do mid-officeu, respektíve do back-officeu, kde to bude buď zabezpečovať priamo referent, alebo automatická služba na základe proste špecifikácie, záleží, o ktorú službu ide. V rámci mid-officeu je elektronická podateľňa, integrácia ako nejaký integračný modul medzi všetkými modulmi, a v back-office registratúra, nejaké dátové úložiska, základné registre, reporting, zastupiteľstvo. Aby systém neostal nejaký izolovaný, tak samozrejme máme povinnosť sa integrovať aj na externé systémy, na jednak UPVS, register adries, register fyzických osôb, právnických osôb, a tento systém bude využívať aj elektronické služby katastra. Spomeniem len pár tých základných. V rámci elektronických služieb katastra sú to poskytovanie priestorových informácií. V rámci UPVS-ky samozrejme niektoré spoločné moduly povinné. Je to modul elektronických platieb, IAM-ko samozrejme na overenie autentifikácie, eDesk a e-formulárový engine. Register adries na overenie správnosti adresy, register fyzických osôb, poskytnutie priamo overených adries a register právnických osôb v rámci výpisu z obchodného registra a tiež vlastne overovanie platnosti alebo identifikácie danej právnickej osoby. Momentálne sa nachádzame v štádiu implementácie projektu. Keď tak pozerám, tak sme zhruba v polovičke celého projektu. Začali sme v roku 2012, v marci, a dátum nasadenia je zatiaľ určený na 1.1.2015, s tým, že momentálne, trošku detailnejšie, všetky moduly sú viac menej naimplementované. Momentálne sa vlastne v tej druhej časti implementácie bude riešiť integrácia medzi týmito modulmi, jednak vnútorná a jednak integrácia smerom von na všetky služby, a následne testovanie, nasadenie a nejaká stabilizácia. Samozrejme, náš projekt sa potýka s nejakými úskaliami a výzvami. Zmeny za behu projektu spomeniem ako prvé.
Zmeny sú štandardnou časťou každého projektu. V princípe ide o zmeny, ktoré neovplyvníme. Hlavne sa jedná o zmenu z pohľadu UPVS, pretože UPVS takisto ako je to jeden z projektov opisu, tiež sa mení, harmonogram sa takisto mení a nám neostáva nič iné, len sa tomuto harmonogramu nejakým spôsobom prispôsobiť. Zákon o elektronickom výkone verejnej moci, to je ten spomínaný e-government zákon, ktorý je v platnosti od budúceho roka, s tým, že sa tak samozrejme menil a nám tam neostávalo nič iné, len vlastne čakať na finálne verzie jednak UPVS harmonogramu, UPVS funkcionalit, finálne znenie e-government zákona, tak aby sme ho vedeli pretaviť do projektu. Tým, že máme povinnosť integrovať sa na externé registre, niektoré z týchto externých registrov, napríklad register právnických osob a fyzických osob, ešte nie je hotový, tak takisto znamená to na náš projekt to, že musíme čakať, kým budeme mať dostupné informácie, musíme čakať, kým budeme mať reálne prostredie, na ktoré sa môžeme integrovať, a aby sme vlastne ten systém pre Nitriansky samosprávny kraj správne naintegrovali do týchto registrov. Spomeniem ešte jednu nedoriešenú vec, ktorá sa samozrejme rieši za behu. Sú to poplatky za využívanie niektorých služieb. UPVS-ka nevie, alebo nie sú ešte špecifikované presné poplatky, ktoré bude musieť úrad platiť. Takže z toho dôvodu čakáme vlastne na takéto vyrozumenie a čakáme, či úrad bude mať záujem sa integrovať na tieto služby, ktoré budú platené. Niektoré sú povinné a niektoré budú dobrovoľné. Z mojej strany všetko. Ďakujem vám za pozornosť. Ak by ste mali otázky, tak veľmi rád to zodpoviem.